Pozdravujeme vás všetkých fanúšikov dobrého mestska, kvalitného mestska, slovenského mestska. Hneď na úvod sa musíme pomodliť, aby to dnes vyšlo. Toto je Janík Lenhardt. Šuhajci pri Panvici opäť zás idú pripravovať niečo, čo bude inšpiratívne, chutné a niečo, čo je, čo má DNA Slovenska. Aj keď dnešný recept, tak trošku uletíme do Ázie, je tak? Áno. Vítaj, servus. Čauko. Čau, servus, čau. Tak si prišiel. No jasne. Ježiš, to je super. OK, poďme si predstaviť recept, že čo budeme variť, taký nadpis. Dnes si urobíme našu street foodovú klasiku. Street food? Aha, dobre, teším sa. A street foodová klasika je? Je Thai Shuhai. Thai Shuhai, normálne to tak môžete povedať. Shuhajci pri Panvici, verzia street foodová. My k tomu pristupujeme tak, že je to premium street food. A to premium vysvetlíme. Street food asi chápeme, hej. My nerobíme, ale niektorí to robia tak, že vysúšia laci pečeň na 2 týždne a potom to je celé masné a nedá sa to jesť. To premium znamená, že pristupujeme k tým surovinám prémiovo, ako keby sme boli v reštaurácii, len to je forma street foodu. A na to potrebujeme kvalitné suroviny a základ toho Thai Shuhai je mäsko, ktoré máme. Je to mäsko, ktoré je mleté mäsko, vy ho teraz určite vidíte, ja, kým si Janík pripraví nejaké veci, poviem, že to mäsko je mleté a tým, že to mäsko má takú farbu, asi poviete, že ja nechcem bravčové, tak to je preto, že to je mäsko z chovu, ktoré je zdravé, rodinné a žiadne veci sa nepridávajú ani do papaničky pre tie zvieratka. A toto je o tom, že je to základ dobrej kuchyne. A pokiaľ ide o krávu, tak myslím si, že môžeme hovoriť o rodinnej farme, teda o rodinnej farme chovateľovi kráv, ktoré sa volajú že Limuzína. Mal som zaplatené krávy, že nám budú robiť pozadie, ale zaplatil som im málo. Ale keď si to pozriete minimálne 1000 ľudí si to pozrie, vám garantujem, že ďalší recept už aj s krávami vzadu bude. Fakt to tak bude. Ideme teraz k tomu, čo je podstatné v kuchyni. Ty si začal strúhať čosi. Vyzerá to ako biela mrkva, že mrkva albín. A základ je ochutnávať. No ale je to? Ale je to to, čo poznám od babky. Redkvička, to je taká dlhá, taká. Taká dlhá. A je čerstvá. Jasne, že je. Toto čerstvá. Si nastrúhame takým špeciálnym strúhadlom. Ja som si myslel, že vy to tak pracne sekáte, vy máte na to strúhadlo. Prečo? Uľahčujeme si, čo sa dá. Prečo táto redkvička biela s mrkvou a čo očakávať od toho? Hovor. Ono je to v podstate, tá inšpirácia prišla z bagety Banh Mi. Oni presne dávajú návrh takúto nakladanú zeleninu. My si to robíme trošku po svojom. Trošku slovensko-azijsky. Máme už urobený, dáme tu ešte trošku mrkvičky. Máme už predvarený nálev, ktorý sa nám ohrieva v grille. Predvarený nálev, čo za nálev to je? Je to v podstate sladko-kyslý nálev, ako keď zavaráme niečo. Uh-huh. Ale dali sme tam koriander, dali sme tam zvyšné stopky z koriandru. Je tam rýžový ocot, ktorý sa používa pri suši. Uh-huh. Je tam sol, cukor. A toto teraz zalejeme? Jasne, toto teraz zalejeme. Prečo to zalievame, prosím ťa? Zalievame to preto, aby tá zeleninka trošku zmekla a aby dostala nejakú chuť. Čiže ako ona má svoju a teraz tým celým nálevom to podporíme. Tak. OK. A toto teraz necháme sa kamaráti, hej? Že jasne, čau, toto necháme kamaráti trošku počilovať spolu. OK. Tam je to bokom. Medzi tým máme zohriatú palicu, na ktorej si pripravíme mäsko. No a teraz k tomu mesku, prosím ťa. Vidím, že ono je... Hovoríš mesko a bereš... No ale mesko potrebuje kamarátov. OK, poďme si povedať kamarátov nášho meska. Čiže bude to cesnačík? Cesnak je vždy dobrý kamarát. No jasne. Pokiaľ nepáchneš za cesnak, vieš? Niekto klope, idem otvoriť. Počkaj, ako dlho sa toto človek učí? Ja neviem, 10 minút. Že za 10 minút, keby, akože ale nemám čest prsty, ale akože viem tak krájať, jasne, hej? OK. Čiže prvý kamarát meska, ktorý sme zverejnili, tak to je teda cesnak. A teraz zázvor. Ten zázvor čo robí v tom mesku? Prečo tam? Čo to bude? Zázvor dá tomu takú pikantnosť, zase trošku tam to zaťahne do tej Ázie. Aha. Počúvaj, a toto...
Ja ste si to všimli, lebo ste pozorní diváci, že... Lebo väčšinou všetkej zelenine je najviac vitamínov kde? V šupke? Pod šupkou. Pod šupkou, ok, ok. Čiže preto to takto. Preto takto. Dobre. A vidím, že využívaš ručnú metódu. Panvica je nahriatá. Jasne, panvica je nahriatá, dáme trošku oleja. Olivový olej je ok, on do 190 stupňov je ok. Na takéto vysmažanie. Ako toto nie je vysmažanie, to je len rýchle osmahnutie. Rýchle osmahnutie. Ja tak mám rád tých mudrlantov. Nie, nie, pohode, pohode. Dobre, a toto veľmi krátko, hej? Veľmi krátko. A teraz mesko. Mesko. Čerstvé, mleté mesko. Bez GMOčiek a podobných hlúpostí. Ako dlho to tak pečíme? Je to taká, že rozpálená panvica? Rozpálená mesko sa trošku zatiahne, pekne sa nám poodeluje na úplne malinké kúsočky. Aha, že on bude taký, že do guliek pôjde. Nebude do guliek, to taký mini. Mini guliek. Do veľkého kaviáru. Presne tak. Tak, tak. Čiže toto tak rozbijeme do tak. Takýchto guľôčok. Máme chvíľočko pustiť kávu. Aha. Vtedy budeme vedieť, že už je to kvázi urestované. Čiže keď už tam vidíme trošku, že také tekutinky, ako to vidíme, tak to už znamená, že už púšťaš kávu. Teraz ho môžeme trošku vysať. Dobre, ako ho môžem ja vysušiť? Čo mám robiť zle? Čo by som mohol urobiť zle? V podstate si to môže iba prihorieť. Keď to nebude zmiešať. V pohode, to dám kedykoľvek. Čiže len miešaním, hej? Jasne, vieš povedať, prosím ťa, časovo, že koľko asi? Tiež je to tak, že podľa cesnaku, že keď už ten cesnak je, že nie čerstvý, ale už trošku chytený, že má tú patinku, tak je to ono? Ale je to úplne jednoduché. Hodíš tam meso a keď vidíš, že táto šťavička už je tu, vidím ju, že už sa úplne tak nechytá, tak už môžeme to nechať pomaličky dusiť. Jaj, aha. Čiže mesko ono na tej panvici sa trošku chytí. Áno. Potom a keď pustíš šťavu a už sa nechytá. Už sa nechytá. Tak ja na to sa nechytám. A to je ten rozdiel. Potrebuješ niečo? Môžem byť nápomocný? Čo je toto? No čo je toto? Je to? Je to... Neviem. To je sojová omáčka. Sojová omáčka je to. Práve týmto, akože sme to chceli urobiť tak ázijsky, použijeme trošku sojové omáčky, trošku... rybacej omáčky. Uh-huh. A máme tam ešte ostrikovú omáčku. Tri omáčky. To je quattro omáčkos. Tak máte... quattro formaggi, to sú tri omáčky. Čiže toto je sojovka. Koľko asi? Přimierene? Nesmie plávať. Ochutnáme. Trošku nech sa to podleje, nech nám to už vôbec neprihára, lebo tá šťava z mesa sa vyparí. Uh-huh. Čiže prelejeme trošku omáčok. A tá ostricová je najhustejšia, to tak trošku akože... Trošku to aj zahustuje. Zahustuje, OK. Budeme ich ešte potrebovať? Ešte to budeme ochutnávať, čiže to úplne OK. Teraz to môžeme na chvíľku zavrieť. Aha. A o hodinu neskôr bude hotová bábovka. Dobre, čiže toto je príprava toho meska. Žije si svojím životom, kamaráti sa s omáčkami, cesnakom a zázvorom. Áno. Ešte sme to nesolili, ešte sme to nekorenili. Máme na to čas. Áno, to urobíme nakoniec, pretože všetky tieto omáčky sú doslané a korenisté. Všetky tieto omáčky sú doslané a korenisté. Som sa rýchlo učím, no čo? Dobre, čo ďalej? Teraz. Spravíme si majonézu. Počkaj, ja urobím šachy. To je paráda. Šachmat. Majonéza. Poberieme čistú majonézu. Hop šup, hop šup. Úplne jednoducho ochutíme sweet chili omáčkou. Sweet chili omáčka, to znie ako country pesnička. Oh, sweet chili omáčka. Toto je o tom, že keď máte nejakú takú, že majonézu a máte náhodou doma limetku a môžete mať aj takúto chili omáčku. Majonéza funguje úplne so všetkým. Stačí, že 4 kvapky limetky a doma ste králi, že čo dokážem. Tak ja machrujem, tak preto sa to tak delím s vami teda. Môžem to aspoň vymiešať, prosím ťa? Ešte, ale pozri sa, ja som lepšiu nevidel. Tak vymiešaná majonéza. Zo sweet chili mačko, teraz pozor na meso. Krásne dusy. Čiže, ale počujem, a tieto také, čo už sú, že tmavšie, to vôbec neprekáža? To najlepšie, že treba oškrabať.
A tie majú tú najlepšiu kupotov. Ja som to vedel, len potrebujem, vieš, aby to aj oni vedeli. Dobre, omáčku máme. To celkovo potrebuje nejakých 15 minút. OK, prvý časový údaj. 15 minút. 15 minút mesko. Hej, ale to je plus minus samozrejme. Plus minus, treba ochutnávať. Samozrejme, že podľa toho, aký máte grill, panvicu alebo rúru. Ak máte inteligentnú rúru, super, blahoželáme, určite bola drahá. Vieš, ako sa volá neinteligentná rúra? Trúba. Je vážne, sú rúry a trúby. Tie inteligentné sú rúry, neinteligentné sú trúby. Mi to tak vychádza. Aha, dobre, tak som ťa pobavil, vidím. Prichádza uhorka. Uhorku si iba pripravíme, tá pôjde úplne na koniec. V podstate už ani ono. My nemáme čo robiť, ale ako máme čo robiť. Uhorka nakoniec je, nie je súčasťou, je v podstate ako prílohy, oblohy. Je to oblohy. Garmiš v podstate. Ešte raz? Je to garmiš. Skoky na lyžiach poznáte? Garmiš, Parter, Kirchen. To je iné, OK. Je to trošku iné. Garmiš je v podstate zložka jedla, ktorá dotvára chuť jedla a hlavne dotvára vizáž toho jedla. To je to slovo na G. Garčo? Garniš. Normálne, ak máš garniš. Garniš. Takisto. OK. Toto je garniža. Môže to nasekať takto, akože... Keby som mohol zobrať nôž Janíkov do ruky, čo nemôžem... Ale môžeš. Nie, tak môžeš, by som... Poď, nechcem si ubližiť. Tak by som to nasekal, že na debila. Hej? Ale pozrite sa, on ešte aj... Toto naseka, že je to sexy. Dnesko. 15 minút stále. Je tým, že tam sú tie omáčky, sa nemusíme báť, že to mesko pôjde do sucha. Lebo stále to tam nejako zostáva. Okay. Akože dá sa pripiesť, dá sa, to beriem na seba, ale ja vám poviem tak. Keď existuje nejaké mesko, ktoré má zostať šťavnaté, tak šuhajci sú na to, aby sa o to starali, aby zostalo šťavnaté to mesko. Hej? A vy ste mali možnosť vidieť mesko, ktoré bolo ňuňu mesko. Mladučke, telacinka, slovenská farma. Ono je to tak, že ak vidíte túto lúku, tak na Slovensku papa trávičku, na Slovensku vyrastá a na Slovensku sa spapá. Prísam vačku, keď toto vyjde, tak na budúce aj s krávami. Ako robí kráva, to vieš? Múka, ale my múku nepoužívame. Čo teraz tieto, môžem byť zlý, rožky? Je to rožky, to je briošové pečivo. Čiže pozrite sa, toto je o tom, že v rámci street foodu a stále hovoríme o tom variante, ktorý je že prémiový, briošku z okrúhleho stavu chlapci dostali do bagetového stavu. Ale stále je to rohlíkového stavu, stále je to brioška a ja už viem, čo nasleduje. Sledujte, ako ju Janko rozreže. To ja som, že prvýkrát, keď som videl, si hovorím, blázni. To nemôže tak byť. Sledujte to. Všetci, že tak, a on tak. Vieš, čo bolo máme super? Počkaj, na ten zvuk cirkulárky. Budeš rezať ju vtedy, keď povie cirkulárka, dobre? Počkáme si. O hodinu neskôr. Ja ešte na obed, na just. Okay. A prečo takto? Lebo v podstate hlavný dôvod je to, že to položíš tak. Naplníme to zhora a keď sme to narezali bokom, všetko by nám vypadlo. Rozumieme si? Je počuť cirkulárku, pán zvukár? Hej, bola tam. Mesko, keď už je v takomto stave, tak už sme celkom akože blízko konca. Ale začiatku konzumácie! Teraz si poprosím, nájdem lyžicu. To je ten milý moment, keď ideme ochutnávať. Už som jak psík. Páči sa, vyhriata je. Slnkom zo Slovenska. Ideme ochutnávať. Kto ochutnával? Ja si myslím, že sme tesne pred tým, že ideme neplejtovať, ale čo? Nandávať? Tak mi to teda nandej? Ideme si pozrieť mesko. Ja si myslím, že už by to malo byť hotové.
Okay. Keď ostala nejaká hrudka, nevadí, bude rád ten, čo bude mať viacej mesa. To je bonus, to je pridaná hodnota. OK, budeme to dávať sem, hej? Tak. Uchodíme si pánbicu s mesom. A ja by som len teraz v rýchlosti zopakoval, že robíme Thai Shuhai. To znamená, že to je thajská bageta alebo briožka. Ona sa volá tak, že som si to nezapamätal, síce len dvojslabične. Ako sa to volá pôvodne v Thajsku? Pôvodne banh mi. Presne tak. Banh mi. Počúvajte, viete, kto doniesol bagetu, teda takúto briožku banh mi na Slovensko? Bol to jeden Thajčan, volal sa Hu Men Chan. Vážne. Dobre, čo teraz s tým? Ešte zabudli sme jednu vec. Dáme ešte malinko chili, aj keď ono je to výrazne pikantné. Ale ono to ani nie je o tom, že sme zabudli. Skôr je to o tom, že nie všetci majú radi šľahačku, myslím, chili z úst. A bude to s meskom, alebo je to s majonézou? Toto je úplne jemné, pikantné. Jasné. A toto dávame teraz na záver, aby to potom... Čím dlhšie to tam je, tak potom to tak je trošku agresívnejšie a to nechceme celkom. Čiže na záver. Toto budeš potrebovať? To si ne. Ešte si spravíme jednu vec. Malinko si zohrieme naše briožky. To ani by som nezatváral, lebo to rýchlo zhorí. Briožky, briožky. A toto... Jaj! Papier na pečenie. Veľký kamarát. Proto. Chceš mi rozprávať? Teraz nie. Prečo? Chcel som vám ešte povedať. Keď máte papier na pečenie. Už to toto bude. Je dekorácia, hej. Toto je dekorácia, ale keď dávate piec čokoľvek na plech, môžete to takto, ako to hovoríme my na Zempline, zhúžvac, namočiť do vody a ten plech to pekne, krásne sa dostane tak, že to nebude trčať, neposunie vám to čosi a lepšie to sadne. Toto je samozrejme verzia street foodu, kde chceme, aby to aj vyzeralo trošku možno inak ako klasicky na tanieri, lebo väčšinou to je tak, že dáme si briošku a čím skôr zjesť. Poď na to. Čiže malinko roztvoríme. Začíname majonézou. Majonézu, aby sme to nemali suché. Tá briožka teraz, čo bola v grille, tak dostala takú chrupavosť, chrumkavosť. Jak po čerstvom, ježiš, jak to vonia. Jak keby teraz vyšla z rúry. Jak keby si po čerstvom snehu chodil. Spravíme obidva, že? 4 urobíme, 4 poprosíme. Aj o tom je pesnička. Briošky spievajú. Štyrime, štyrime. Teraz pokračujeme, naplníme si to tým zmesom meska mletého. No, ono je to o tom, že niekto môže ten premium street food vydávať za niečo, čo nájde v konzerve a je tam zomleté čokoľvek. My sme zvolili na premium street food prémiové mesko z kravy, zo slovenských pastvín a slovenských fariem. V kráve to je nejakých 10 fariem dookola, ale vzhľadom na to, že kráva je meso s príbehom, tak všetko sa dočítate. A ešte sme zabudli jednu vec, musíte vedieť čítať, inak nemôžeme byť kamaráti. Čiže sa čo treba dobre učiť? Dobre, to je mesko. Ideme späť k tomu, s čím sme začali. To znamená, že biela redkvička, a to už aj tak rekapitulujeme, s mrkvou, ktorá išla do takýchto vláskov. Zaliate to je zálievkou, ktorá bola prevretá, je tam koriander. Ináč to je najvtipnejšia bylinka, koriander. Koriander z Košic. Dobre. Nevšetko vyjde, vieš. Dobre. Čiže... Zeleninka nám krásne smekla, trošku prebrala chuť, je to dobré, urobí sa dopredu. Je to ešte výraznejšie potom. A môže aj zostať navyše, to znamená, že sa, ak to má úspech, to, táto papanička, môžete sa k nej vrátiť. Čiže takýmto spôsobom to dáme? Takto, áno. OK. A
A toto ja milujem na tom, že keby som to ja robil, tak to vyzerá, že jak henten, čo tam vzadu rúbe drevo, na drevo rúbača, hej. Ale toto tu, pozrite sa, pinzetka, jak chirurg. Odsávať, áno. Odsávanie je tam. No, a toto je... Ešte tam dáme ten... Čo? Tenčo. To je čo? To je po azijsky, nie? Tenčo? Celé to je tenčo. To je tenčo. Čiže thai šuhaj. Tie uhorky sú... garnish. Tak. A ešte máme jeden garnish. A to je? To je náš kamarát z... koriander z Košic. Ono, na koriander si treba trošku zvyknúť, hlavne tento takýto čerstvý, lebo tie guľvočky poznáme, zavaráme uhorky a tak ďalej, ale trošku si treba zvyknúť. Ja napríklad som s ním nebol vôbec kamarát, ale vďaka šuhajíkom som teraz s ním oveľa väčší kamarát a už mi to nechutí po púre, lebo som mal pocit, že niekto zle opláchol tanier. Vážne, akože môj pocit, mýlil som sa, priznávam to. Teraz je to presne tá chuť, ktorá k tomu mi pasuje. Koriander, nebáť sa, koriandra. Keďže tu teplo, všetko nám pedne. Hej, hej, tak vieme, že to je tak, no. Toto je voila? Toto je voila. OK. Šuhajíci pri panvici špeciálne pre kravu pripravili thai šuhaj. A opäť zazraz platí jedna vec, že aj tento recept, aj tento postup nájdete na stránke www.kravaco.sk, kde sa verím, že opäť zazraz stretneme už aj s kravami. Naučili ma herci jednu vec, že keď sa málo tlieska v divadle, tak oni si sami vyvolajú potlesk. Že oni keď sa predklonia, tak sami si zakričia, že bravo! A toto isté platí aj tu, že kravy s pasienkou nám teraz kričia, že bravo! To som nebol ja, to boli kravy. Thai šuhaj, krava, nenormálny kamarát. Janko, ďakujem veľmi pekne. A ešte tieto dve. Tak, dobre.